Ahojte, vítam vás pri ďalšej časti podcastu Kohutová vie, alebo Spýtaj sa Kohutovej, kde dnes sa budeme baviť o cashflow kvadrante, alebo pre tých, ktorí v podstate nepoznajú tento názov. Je to doslovne téma pre ľudí, ktorí naozaj, či ste zamestnanci, či podnikáte, alebo začínate podnikať, alebo sa chcete spýtať na výhody možno sieťového podnikania, alebo oproti zamestnaniu, alebo proste túžite byť raz investorom, tak toto je naozaj téma, ktorú by ste mali počuť. Pretože často ľudia idú podnikať a nevedia, čo ich čaká, nevedia, aký je rozdiel, nevedia, aké sú výhody, pretože ja nevravím, že každý máte hneď skočiť a začať podnikať. Ale určite by ste mali mať informácie, čo je výhodné a čo nie, keď chcete začať podnikať. A to je teraz, sa budeme baviť, pretože cashflow kvadrant je známy tým, že keby ste si predstavili štvorec a rozdelili ho na polku, tak máme na ľavej strane takzvané vymieňame čas za peniaze. A na pravej strane už pracujú peniaze pre nás. A skladá sa zo 4, poviem, malých štvorcov, kde naľavo sa nachádzajú zamestnanci v tejto časti. Zamestnanie je absolútne v poriadku a mnohým osobám vyhovuje. A tu nejdeme hovoriť, čo je horšie, čo je lepšie, ale idem poukázať na určité črty, na určité výhody, benefity a samozrejme zase nevýhody, keď ste v tom určitom kvadrante, keď sa nachádzate v tom určitom štvorci. To znamená, keby sme sa pozreli na toho zamestnanca, on je na tej ľavej strane, kde v podstate, keby sme to pozerali z toho globálneho hľadiska, sa to rozdeľuje na stranu, kde sa nachádza 95% populácie, ale len 5% peňazí. Áno, počujete správne. Prerozdeľujú sa tam len 5% peňazí. Kdežto na tej pravej strane sa nachádza 95% peňazí, ale je tam iba 5% populácie, čo ich vlastní. Je to trošku možno až pre niekoho nereálne, alebo že OK, čo to je? To nedáva zmysel, že jak môže byť tu 95% populácia a oni si rozdeľujú len 5% peňazí a na druhej strane iba 5% ľudí a rozdeľujú si v podstate celý zvyšok. Ale je to tak. Pár ľudí hýbe touto planétou, hýbe týmto svetom a naozaj, ak budete dostatočne smart, to znamená šikovní a chopíte sa príležitosti alebo toho, že môžete vy automaticky využívať výhody, ktoré ponúka táto doba, ktoré ponúka tento vlastne svet. To znamená čo? Že môžete podnikať, môžete začať a vytvoriť si svoj zdroj proste extra príjmu, tak nevravím, že svet vám bude ležať pri nohách, ale môžete si začať plniť veľmi zaujímavé sny a začať žiť ten život, po ktorom ste snívali. Alebo túžili. To znamená, vrátim sa k tým zamestnancom. Zamestnanci, aké sú tu výhody? Výhoda určitej neistoty, ale súčasne to hneď rozbijeme aj neistoty. Istota v čom? Že viete, čo robíte, to znamená jasné požiadavky na vašu prácu, na vašu pozíciu. Nevýhoda je tá, že vlastne neviete, alebo tá neistota, že dokedy robíte. Lebo niekto si vraví, vedia, mám pracovnú zmluvu. Ale keď sa pozrieme teda na tú ľavú stranu toho zamestnanca a pozrieme sa na tie výhody alebo nevýhody, tak zamestnanci perfektne istota v tom, že vieš, kedy robíš, za koľko robíš, čo musíš spĺňať na tej danej vlastne pozícii, aké sú požiadavky na tú pozíciu. Neistota je v tom, že vlastne nevieš, dokedy tam robíš. Čo to znamená? Vy si poviete, no ale veď proste mám pracovný pomer, mám zamestnaneckú zmluvu. Ale ak nastane situácia, ktorá nastala, povedzme COVID alebo nejaké obmedzenia veci, obrovské množstvo podnikateľov skrachovalo. Veľké množstvo firiem proste začalo prepušťať. Není istota nikde v tomto, keď ty nevlastníš tú firmu, keď ty nie si jej šéfom, keď si len zamestnancom. To znamená, zamestnanec vymienia čas za peniaze. A musí si pýtať povolenie na, poviem, svoju dovolenku, kedy si ju môže čerpať, ako. Samozrejme, je skôr nereálne, že dostane post svojho šéfa. Takže v tom zamestnaneckom pomere je naozaj istota, že vieš, čo robíš, vieš, za koľko to robíš, vieš proste v akom časovom horizonte. Ale neistota naozaj je tu. A hlavne tá vyhliadka, že by si zarábal viac, ako máš, väčšinou 30-40 rokov ľudia zarábajú to isté a robia to isté. Ak vás to naplňa, perfekt. Ale ak chceš od života viacej,
a mnohí ľudia chcú, tak potom skúšajú samostatne zárobková činná osoba, čo je živnostník. Že idú robiť nejaké remeslá, že sa snažia podnikať z domu, že sa snažia podnikať proste online a skúšajú. Ale stále sa nachádzame v tej ľavej časti toho kvadrantu. To znamená, stále vymieňate čas za peniaze, pretože samostatne činná osoba alebo samostatne zárobková činná osoba, áno, už vytvára niečo svoje alebo snaží sa, má nejakú svoju službu, má nejaký svoj produkt, ktorý musí vymyslieť, ktorý musí zastrešiť, má s tým samozrejme náklady a vymieňa svoj čas za peniaze pretože ak tá osoba nerobí, tak samozrejme nezarába. Výhoda už oproti zamestnaneckému pomeru je v tom, že si vyberá, kedy robí. Vyberá si, s kým robí, kto môžu alebo budú jeho zákazníci, akým produktom proste robí alebo prerazí na tomto trhu. To znamená, je tu väčšia sloboda, väčšie možnosti ako v tom zamestnaneckom pomere. Ale stále je to rovnaké v znamení tom, že vymieňam svoj čas za peniaze. Ale, ako som povedala, väčšia kreativita, väčšie možnosti, väčšie prepojenia. Ale už sú tu aj náklady, pretože v tom prvom pri zamestnancov odvádza odvody vlastne zamestnávateľ. Sú na jeho pleciach. Na jeho pleciach je tá zodpovednosť za toho človeka a za to, čo sa v tej firme deje. To znamená, ten zamestnanec nemá žiadnu zodpovednosť navyše alebo za iných ľudí väčšinou, má len sám za seba, za svoju vykonanú prácu. Aj to niekedy je kontrolované? Nie. Kdežto už samostatne činná osoba, tá prevezme zodpovednosť za všetko, aj nese dôsledky, potrebuješ zvažovať naozaj svoje činy, ako koná, ako vystupuje, pretože ak niečo nie je správne, tak musí niesť potom dôsledok. Keby sme prešli na tú pravú stranu, na pravej strane sa nachádzajú majitelia. Majitelia spoločnosti. Je to už strana, ako som povedala, kde sa nachádza 5% populácie a prerozdeľuje si 95% bohatstva, ktoré sa nachádza. Majitelia už majú a odlišujú sa od tej ľavej strany tým, že už nevymieňajú svoj čas za peniaze, pretože oni väčšinou už vlastnia nejaký systém, majú nejakú firmu, majú nejaký biznis model a zamestnancov na určitých pozíciách. To znamená, tí zamestnanci robia na ich sny, robia pre nich, prinášajú im zisky, prinášajú im obraty a vykonávajú tú administratívu to potrebné. Väčšinou ten majiteľ, keby sme to poňali tak jednoducho, aby ste tomu rozumeli, tak v podstate rozhoduje. Má na starosti kľúčové rozhodnutia v spoločnosti, vedenie, určitý leadership, to znamená, nepoviem, že motiváciu, ale udáva tempo, udáva zmysel, udáva víziu, misiu, proste tej spoločnosti, alebo aspoň tak by to malo byť. A má ľudí, ktorí makajú na jeho snoch, na jeho túžbách, na rozvoj spoločnosti. To znamená, oni chodia do práce na čas, plnia svoje úlohy, alebo by mali, a on samozrejme poberá určité zisky z toho. To znamená, má ten výkonný, riadiaci nejaký orgán, systém, ktorý mu prináša peniaze. No a keby sme išli do toho posledného proste kvadrantu, dole do toho pravého štvorca, tak tam sa nachádzajú investori. A väčšinou tá cesta je taká, že z toho zamestnaneckého samozrejme môžete ísť do toho samostatne činnej, väčšinou z živnostníka sa neskôr stáva majiteľ spoločnosti a keď má dostatočný kapitál možnosti, stáva sa z neho investor. Je to ako keby takáto cesta. Ale samozrejme, môžete aj zo zamestnanca rovno skočiť na majiteľa. Ak využijete nejakú príležitosť, ak využijete možnosť, ak máte kapitál, ak proste sa stanete súčasťou nejakého spoločného projektu, niečo, je to možné, je to reálne, takisto aj zo živnostníka človek vie skočiť rovno do investora. Vždy je to na tom postoji. To, čo už som neraz hovorila a učím takisto mojich klientky, že je veľmi dôležité, ako vy pristupujete k svojmu biznisu. Tak bude pristupovať on k vám. Ak k nemu pristupujete ako k hobby, tak proste tak to bude vyzerať. Ak k nemu pristupujete ako naozaj miliónovému biznisu, tak vám to bude vraciať vo všetkých formách. A potom môžete z toho samozrejme čerpať. To znamená, keď sa vrátim k tým investorom, to už je vlastne sektor, kde peniaze
vytvárajú peniaze, kde peniaze generujú x-násobné množstvo peňazí, to znamená tzv. Pákový efekt. Ty si niečo dobre kúpil, dobre si zainvestoval, alebo si sa správne rozhodol a má to pákový efekt, že ty už tam nemusíš dávať nejakú energiu a ono ti to pravidelne zarába financie. Najlepší pákový efekt je ten, ktorý sa neustále narastá. A to sa častokrát deje aj v tom sieťovom podnikaní, kde tvoríte týmy, kde tvoríte obraty a naozaj ten príjem môže obrovsky narastať. Ale to môže samozrejme aj v rôznych spoločnostiach a pri investičných projektoch. Aby ste tomu rozumeli, bavíme sa tu o pasívnom príjme, čo sú aktíva a pasíva. Aktíva sú projekty, veci, ktoré vám generujú ďalšie zisky. Pasíva sú veci, nehnuteľnosti, auta, ktoré vám ako keby proste berú alebo znižujú tú hodnotu. Aby sme si to predstavili. Ak vy ste si kúpili auto, povedzme, že ste podnikateľ, hej, zarobili ste a teraz ste si chceli kúpiť Bentley. Pokiaľ to Bentley kupuješ nie z cashu a nie zo zarobených peňazí, bereš ho na úver, je to pre teba určité proste pasívum, ktoré ťa stojí stále tvoj čas a musíš generovať a musíš vytvárať obrad, aby si to splatil. Ale pokiaľ, povedzme, že ty máš leasingovú spoločnosť alebo ja neviem, nejakú spoločnosť, ktorá prenajíma pravidelné automobily a každé jedno auto ti generuje každý deň, každý týždeň, každý mesiac peniaze, a z týchto peňazí ty kúpiš ďalšie auto, Bentley, ktoré je možno súčasťou tvojho portfólia a takisto ti stále dokáže zarábať. To znamená, že povedzme príklad, kúpiš ho z týchto zarobených peňazí z tejto spoločnosti a súčasne poviem, cez týždeň sa na ňom vozíš ty a dávaš ho na víkendy alebo opačne stále do firmy, ktorá vlastne prenajíma ho a to auto si zarobí na svoju režiu ešte do plusu, tak je to aktívum, lebo ti to generuje peniaze, ale nestojí ťa to peniaze. To isté s nehnuteľnosťou. Ak vy ste si kúpili nehnuteľnosť, lebo v nej idete žiť a nemáte na ňu a svojou prácou ju splácate, tak je to určité pasívum, ktoré stále vám neprináša vlastne zisky. Ale ako náhle vy ste si kúpili nehnuteľnosť zo zarobených peňazí, ktoré ste mali povedzme bokom, alebo ste mali do plusu a túto nehnuteľnosť prenajmete, to znamená, že povedzme jej náklady sú 500 eur, ale vy ju prenajmete za 800 eur. To znamená, pokrývaš náklady a ešte si v pluse. V tom prípade je to pre teba aktívum. Takže potrebujete uvažovať týmto štýlom, že aby peniaze, projekty a to, kde sa zapájate, pre vás generovalo ďalšie zisky, aby to malo pákový efekt, aby najlepšie to nebolo zastagnované ako. Samozrejme je aj super, keď máš, poviem, 1000 eur alebo 2000 eur mesačne, ale ak by si mal, poviem, 1000 eur, 2000, 3000 každý mesiac, že to narastá, je to samozrejme oveľa lepšie. Takže hľadajte príležitosti a možnosti, ako sa vy čo najrýchlejšie môžete z ľavej strany dostať na tú pravú, pretože na ľavej je závislosť na systéme, na vláde, na proste mojom zamestnávateľovi, na tom, čo sa na trhu proste deje. Ste v určitej pasci času a peniazy a vymieňate tú energiu a neprináša vám to. Nerastiete tam až tak vedomostne, osobnostne. Je to určitá stagnácia a spokojnosť s malým a veľmi jednoduchým životom. Kdežto na tej pravej strane, tam automaticky je sloboda. Sloboda mysle, sloboda zdrojov, sloboda možností, sloboda tvorenia. Nekonečné obrovské príležitosti. A môžete ich mať kdokoľvek a kedykoľvek. Je to len to rozhodnutie, spraviť ten krok. Proste rozhodnúť sa, že chcem od života viac. Nájsť tú správnu príležitosť a začať. Samozrejme, niekedy neviete hneď, čo je správne, tak začať testovať, začať skúšať, čo vám vyhovuje, čo sa vám páči, čo by ste chceli, nechceli. A potom, keď to nájdete, začať pracovať na svojich zručnostiach. A tým pádom sa bude zvyšovať aj nielen vedomosti, ale aj obsah peňaženky. A obsah peňaženky vám umožní ďalej sa zapájať do ďalších projektov a začať si plniť ten život svojich snov a investovať správnym smerom. Takže vám želám, nech sa vám to podarí, nech vám tieto informácie pomôžu a teším sa na vás pri ďalšom podcaste. Ďakujem, že ste sledovali až do konca.